Tak vážení priatelia, ale nepriatelia, proste všetci. Jednoducho vám chcem povedať, ako celú túto situáciu vnímam, čo si myslím, že príde, kvôli čomu to celé dnes takto je a komu to vyhovuje. Taká moja úvaha, zamyslenie. Keď chcete, pozerajte, keď nechcete, vypnite, je to každého vec. Žijeme dnes v tom korona veku, dá sa to tak nazvať. To, že korona, tento vírus bol umelo vytvorený, v laboratóriách je už asi všetkým úplne jasné. Sú na to dôkazy, sú na to analýzy špičkových biológov, mikrobiológov, genetikov, jednoducho ľudí, ktorí sa tomu venujú, to nie je z mojej hlavy. Nie, Marian, práve naopak. Všetko je to z tej tvojej pojašenej hlavy. Čo ti jebe, na gebu, lucid.